Dobrý deň, priatelia. Moje meno je Peter Kuračka, som športový psychológ a coach. Už dlhšie mám v hlave, že ďalšie zo svojich videí venujem téme seba dôvera, nielen v športe. Rozhodol som sa natočiť to tentokrát v trošku netradičnom prostredí, v nepracovnom, ale skôr prostredí a v čase, ktoré venujem sám sebe. Takže momentálne sa venujem sebe, svojmu zdraviu a svojej psychickej pohode. Takže v tomto videu by som vám povedal niečo o tom, ako pracovať a v ktorých situáciách je potrebné pracovať so svojou sebadôverou. Často klienti za mnou prichádzajú a hovoria mi, že by potrebovali zvýšiť sebadôveru, že si chcú viac veriť, že v niektorých situáciách neveria svojim schopnostiam. Bežne tá sebadôvera klesá, napríklad keď sa športovcovi nedarí, keď zažije nejakú sériu prehier alebo slabých výkonov. Takisto keď zažije nejakú kritiku zo strany trénera, rodičov, divákov a podobne. Takisto je bežné, že ak sa športovec vracia po zranení, hlavne po dlhodobých zraneniach, tak sebadôvera nie je na také úrovni, ako bolo predtým. Čo sa stáva napríklad aj u skúsených športovcov je, že ak cítia, že sú na nich určité očakávania, ak cítia, že tie očakávania sú dosť vysoké a nie sú si istí, či dokážu naplniť tieto očakávania, tak takisto vtedy ich sebadôvera môže ísť trochu dolu. Čo sa týka práce so sebadôverou, tak pracujeme na takých dvoch úrovniach. Tá prvá úroveň je optimalizácia dlhodobej úrovne sebadôvery, taká dlhodobá stabilizácia sebadôvery a potom je to aj hlavne zvyšovanie takej aktuálnej úrovne sebadôvery. Ak toto video pozerajú rodičia, prípadne tréneri, vedzte, že vy ste veľmi dôležité osoby pri tvorení a pri ovplyvňovaní sebadôvery a hlavne mladých športovcov. Čiže to, akým spôsobom komunikujete s nimi a akým spôsobom im dávate spätnú väzbu, či im vôbec dávate spätnú väzbu, a je veľmi dôležité pre sebadôveru športovcov. Ak mám povedať zo pár tipov alebo rád, čo sa týka sebadôvery, tak v prvom rade najdôležitejšia vec je tvrdý tréning a systematická príprava pre sebadôveru. Že ak vy sa systematicky nepripravujete, ťažko môžete očakávať, že si budete veriť a že tá vaša viera schopnosti bude ideálna. Druhý taký tip je, napíšte si vlastné úspechy, ktoré ste dosiahli vo svojej kariére, či už dávnejšie alebo v súčasnosti. Napíšte si zoznam úspechov, ktoré vy si ceníte. Ďalší tip je, spomeňte si, porozmýšľajte a napíšte si všetky vaše schopnosti a silné stránky, ktoré viete použiť na tréningu alebo v súťaži. A posledný tip je, dôležité je radosť z toho, čo robíte, pozitívny prístup a viera v to, že aj keď momentálne neprežívam najlepšie obdobie, toto obdobie pominie a zase príde fáza, keď sa mi bude dariť viac a keď sa budem minimálne približovať tým svojim optimálnym výkonom. Ak by ste chceli pracovať špecifickejšie a hlbšie na sebadôvere, pokojne ma kontaktujte. Kontaktné údaje nájdete na stránke www.športovypsycholog.sk. Ja sa teším na vás, či už pri ďalšom videu, alebo pri našom osobnom kontakte. Želám vám veľa úspechov a pekný deň. Dovidenia.